Dobrý večer diváci. V škôlke sa vyskytla choroba známa ako hovnožrút. Kto nevie, čo je to za chorobu, je to choroba, ktorá ťa donúti žrať ivanské hovná. Balora s Šikou sú v tej škôlke, takže sa s ňou spojíme. Ja zase vás varovala. Balora, prestaň nás strapňovať. Nemôžem za to, že nechcú držať huby. Už si v telke. Vitajte v škôlke. Máme dobrú a zlú správu. Ktorú chcete počuť prvú? Dobrú. Takže zlú. Všetky deti v škôlke majú chorobu hovnožrút. Ahojte, určite ste si všimli, že som tu ja a nie Balora. Som tu, pretože Balora má až moc veľa práce. Teraz tá dobrá. Našlo sa decko, ktoré nemá chorobu hovnožrút, ale zasa má poruchu osobnosti.